V tomto krátkom inštruktážnom videu vám názorne predstavíme montáž systému ochrany proti pádu. Tento systém spĺňa normu STN 795 osobné ochranné prostriedky proti pádu z výšky a kotviace zariadenia. Daný systém s názvom IXE je značnou výhodou hlavne tam, kde nie je možný prístup zdvihovej plošiny. Pre montáž systému IXE sú potrební aspoň dvaja pracovníci. Prvým krokom je vysunutie rebríka na požadovanú dĺžku a upevnenie kotviaceho bodu na vrchnú časť rebríka. Následne ho postavíme do vertikálnej polohy. Nutnosťou je vysunúť teleskopické nohy pomocou excentrickej brzdy na potrebnú dĺžku. Vždy začíname vysúvať najskôr teleskop zo strany, na ktorej je namontovaný kotviaci hák. Vysunutie prvého teleskopu realizujeme až po hraničnú polohu. Týmto spôsobom je možné predísť komplikáciám pri umiestnení v teréne. Na stojací rebrík sa ukotvia teleskopické tyče prostredníctvom špeciálneho háku. Háky sa kotvia jednoduchým otočným pohybom o priečku rebríka. Dôležitým krokom je prekríženie teleskopických nôh, ktoré sú jednou stranou zakotvené o priečku rebríka a druhou sa dotýkajú zeme. Správnu polohu rebríka nastavíme oddialením teleskopických nôh od základne rebríka. Rozteč teleskopov nastavíme na správnu vzdialenosť, ktorá je určená rozpernou tyčou. Rozperná tyč po vysunutí slúži ako pomôcka pre zaistenie krížiacich sa teleskopov. Po zaistení sa rozperná tyč skráti na požadovanú dĺžku a slúži ako rozteč medzi teleskopmi. Posledným krokom je zaistenie polohy teleskopov voči základni rebríka. Istenie je prevádzané pomocou bezpečnostného lana, ktoré je prevlečené cez kitblok. Lano následne zaistíme uzlom, aby sme zabránili vyskočeniu lana z kitbloku. Takto zostavená konštrukcia je pripravená na použitie a chráni pracovníka pred pádom počas celej jeho práce.
Rozoberanie systému je realizované podobne ako jeho montáž, len v opačnom poradí. Ďalším variantom je kotvenie rebríka o elektrický stĺp pomocou bezpečnostných lán. Rebrík vysunieme na požadovanú dĺžku. Na vrchnú časť rebríka upevníme kotviaci bod a dve nezávislé bezpečnostné laná. Následne rebrík postavíme do vertikálnej polohy. Veľkou výhodou je V-profil, ktorý je namontovaný na čele rebríka a umožňuje jeho vysúvanie napríklad po stĺpe elektrického vedenia. Dve visiace laná obtočíme okolo stĺpu a zakotvíme ich o základňu rebríka. Ďalším bezpečnostným lanom ukotvíme základňu rebríka o stĺp.
Takýmto spôsobom je rebrík plne zaistený a spĺňa funkciu kotviaceho bodu, čím chráni pracovníka pred pádom na zem. Kompletná zostava systému pozostáva z profesionálneho rebríka Forte od firmy Alve, teleskopických nôh, pádového tlmiča, sady bezpečnostných lán, celotelového postroja a bezpečnostnej brzdy. Aplikácia systému iXE pre montáž bez potreby oprieť rebrík o elektrický stĺp. Všetky použité materiály spĺňajú záťažové skúšky pre statické i dynamické zaťaženie. iXE systém neslúži len na ochranu pri výstupe a zostupe po rebríku, ale na komplexnú prácu vo výškach. Použitý sklolaminátový rebrík od firmy Alve je certifikovaný i na prácu pod napätím. Systém pre ukotvenie lana s názvom KitBlock sa nachádza na základni rebríka. Neodmysliteľnou súčasťou práce v teréne sú aj reflexné prvky na stranách rebríka. Špeciálny strešný nosič pre všetky typy rebríkov. Na prevoz rebríka môžete použiť špeciálny strešný nosič, ktorý možno namontovať na väčšinu v praxi používaných vozidiel. Strešný nosič sa dá nastaviť na rôzne typy rebríkov, čo zabezpečuje jeho univerzálnosť. Manipuláciu zvládne jedna osoba. Rebrík je bezpečne upevnený na streche automobilu, kde ho možno zamknúť a tým predísť krádeži.